Študenti farmaceutickej fakulty zareagovali takmer okamžite na začiatku mimoriadnej situácie. Nie je to každý deň, ale je to niekoľkokrát do týždňa. Vyrazíme do terénu, či už je to do karanténnych zariadení, alebo na hraničné priechody. Nás zaujímalo, ako opatrenia spojené s pandémiou ovplyvnili životy mužov a žien na Slovensku aj v domácnosti. Pandémia nám ukázala, aký je náš život krehký, ako ľahko sa dostaneme do ohrozenia života. Hodnota ľudského života je nevyčísliteľná. Epidemiologická situácia na Slovensku bola zvládnutá excelentne. Podarilo sa nám spomaliť proces šírenia nákazy tohto nového koronavírusového ochorenia. A môžeme zhodnotiť, že ten vývoj bol o mnoho priaznivejší, ako predpovedal najlepší scenár. Počas pandémie sa naša psychologická poradňa presunula do takého online priestoru. Počas pandémie sú obmedzené aj návštevy, to znamená, ak je človek hospitalizovaný a je tam len s jedným rodinným príslušníkom, tak v podstate je veľmi vďačný za akúkoľvek aktivitu navyše. Práve v tomto čase je študentská právna poradňa dôležitejšia ako kedykoľvek predtým. Ľudia naozaj volali aj v noci, kedykoľvek, pretože aspoň v tých prvých týždňoch vládla panika. Zistili sme, odkiaľ k nám pricestovali tie vírusy na základe tejto genomickej informácie. Aj my sme boli vystavení naozaj veľkému riziku. Bolo to úplne iné obdobie, na aké som ja bola zvyknutá a myslím si, že médiá zohrali veľmi pozitívnu úlohu v tejto dobe. Napriek tomu, že situácia na univerzitách v Európe je veľmi rôznorodá, že tie problémy, s ktorými bojovali učitelia, boli veľmi podobné naprieč týmito krajinami. Počas koronavírusovej epidémie sme sa presvedčili, že sme výborný kolektív, ktorý dokáže navzájom výborne spolupracovať. Čo je ale najdôležitejšie, že my sa s tým ochorením musíme naučiť žiť.